Ľudia bez strechy nad hlavou môžu prespávať v nocľahárni, kde majú pripravené teplé a bezpečné miesto nad hlavou. V meste Martin sa táto forma pomoci pre núdznych nachádza na kameni. K dispozícii je tu 32 lôžok. Nocľaháreň býva otvorená vo večerných a nočných hodinách, avšak pred sviatkami Veľkej noci tu došlo k zmene. Čo sa týka nocľahárne, je otvorená non-stop. Táto nocľahareň bola trvalo otvorená od 8.4.2020 a bude otvorená až do odvolania. Ak chcú klienti v nocľahárni prenocovať, platia pre nich prísne hygienické opatrenia. Všetci tí, ktorí chcú využiť služby či už útulku alebo nocľahárne, musia prísne dodržiavať zvýšené hygienické nároky, to znamená dezinfekciu či už rúk alebo tváre, nosenie rúška, respektíve sa musia podrobiť povinnému meraniu telesnej teploty. Dôležitú a potrebnú prácu vykonávajú terénni sociálni pracovníci. Poskytujú sociálne slabším skupinám ochranné pomôcky či poradenstvo v niektorých prípadoch aj priamo v teréne. Terénni sociálni pracovníci, respektíve dobrovoľníci, rozniesli rúška aj do týchto komunít. Samozrejme, to nosenie či nenosenie rúška je na individuálnom rozhodnutí každého z nás a nie je možné človeka nejakým spôsobom donútiť. Samozrejme, aj pre bezdomovcov platí, že v prípade, že rúška nosiť nebudú, hrozia im sankcie až do výšky viac ako 1600 eur. Počas veľkonočných sviatkov sa v nocľahárni ľuďom na okraji spoločnosti okrem možnosti prespania poskytovalo aj teplé jedlo. Podľa slov správcu nocľahárne Roberta Kucharika je v súčasnosti využitá na 50% a v priebehu dňa využívajú klienti najmä služby diecéznej charity.